s hľadaním bytu v Trenčíne. Takže nehľadáme pre vás. Hľadáme pre môjho syna. Uh-huh. Mal by teraz zmeniť zamestnanie. Vie najlepšie pomôcť mama. Takže širšie centrum Trenčína hľadáme. Aký veľký dvojizbák? Dvojizbák, uh-huh. Áno. A ste sa bavili asi o nejakom rozpočte? Áno, rozpočet sme sa bavili, že náš taký strop je 150 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.